Vlasy rozpustené, byť vzpriamená, to som. A malo rozprávať skoro vôbec. No počkaj, počkaj. Tak tomuto vôbec nerozumiem. Tak akože mám hrať, že som nemá? Tak ja za to nemôžem, že on je padnutý na hlavu a nevie, čo má povedať? Aby si ho nevyľakala. Aspoň zo začiatku to takto musíš robiť. No, tak neviem. A ak začneme tému... No hlavne ty nezačínaj žiadnu tému a už vôbec nie o futbale, o hokeji, o autách, o politike, o ničom. Muži sú presvedčení, že tomu rozumejú len oni. Žiadne. A nepozývaj ho ty, nech pozve on teba. Tak a prečo? Veď ja mám peniaze. Tak jednu rundu zaplatí on a druhú ja. Dobre, tak nech ťa pozve na všetko. Uvidíš, on bude šťastný. A to len preto, aby som mu mohla byť vďačná? Tak to v žiadnom prípade. Dobre, tak aspoň vždy prenechaj prvé kolo jemu. Ver mi, oni sú na to citliví. Citliví, citliví. Prečo? No, lebo im to zabíja ego. Sergej povedal, že na svete nie je nič citlivejšie ako mužské ego. Mužské ego, dobre, to si zapíšem. Mužské ego. Dobre, tak jednu rundu zaplatí on a druhú ja. To si budeš zapisovať? Nerieš. Robím to takto od základky. Všetko dôležité dávam na papier. Človek nikdy nevie, kedy sa mu to zíde. No. Čau ti. Čau. Čau. A ty tu čo v takomto čase? Dohodla som sa s Krišom, že budeme mať rozlúčku. Mal prísť aj Sergej. Ešte tu nie je? Krišo má prísť? To fakt? No, na obec sme sa dohodli. No, tak asi si zle počula. Prečo by som zle počula? Veď hádam, viem, čo mi povedal. No, tak asi ti nepovedal pravdu, lebo o 2 hodiny mu ide bus, takže pochybujem, že príde. Čo je?